tým ja blahoželám k postupu do semifinále. Dnes to bolo teda spôsobené aj tým, že ani ste si veľmi nezahrali, tým, že Vicky musela zápas vzdať. Tak čo hovoríte k postupu? Tak ďakujem. Ja som vedela, že ona nie je zdravotne fit. Bolo to cítiť hlavne na servise. Tam som mala vlastne veľa šancí, ktoré som využila. A postupne sa mi zdá, že už ani forehand jej nešiel, takže snažila som sa byť stále v zápase hlavou, lebo bolo to ťažké tým, že som vedela, že ona nie je fit. A myslím, že hrala som celkom dobre, aj keď ona nemohla. A som rada, že aj keď to takto dopadlo, ale že teda si môžem zahrať semifinále, pretože predchádzajúce dva turnaje som nemohla hrať. Nedostala som sa, takže si to užívam, že som mohla sa dostať do semifinále. V semifinále čaká Chantal Škamlová. Hrali ste proti sebe, poznáte sa? Poznáme sa, občas hráme sparing a hrali sme na jeseň minulý rok v Prahe, kde som prehrala na 3 sety. Myslím, že sa hral super tiebreak, že to bola kvalifikácia 25, takže dúfam, že teraz to bude tiež dobrý zápas. Ďakujem pekne.